Maslákov návrat. Čaute. Ty čo tu robíš? Som späť. Vyvolá strach. Ty si neuvedomuješ, čo nám jeho príchodom hrozí? Nie len u Egona. Mne možno ide o život. Ale aj u Angie. Marcel, prečo mi to robíš? Ja neviem, či to chcem všetko zase zažiť. Čo všetko? Váš panelák. V pondelok o 20:30 na Jojke.